Minulou nocou sa v Slovenskom národnom divadle udial škandál. Na instagramovom profile s názvom bufet.snd bol zverejnený nasledovný text. Dnes už síce zatvárame, ale zajtra budú na obed dusené pečenky neúspešných kandidátov na generálneho riaditeľa. Predsedu únie solistov opery SND Františka Šeniga príspevok pobúril Šeniglu. Citujem. Ide o dehonestáciu nedoporučených uchádzačov v procese verejného vypočutia na generálneho riaditeľa SND. Vedenie by malo vyvodiť za takéto nepriateľné správanie jednoznačné dôsledky. Tlačová tajomnička SND Izabela Pažitková uviedla, že zamestnanci majú viacero možností vyjadriť sa k zásobovaniu bufetu. Príspevok poškodzuje dobré meno divadla a vedenie zvažuje podať trestné oznámenie na neznámeho páchateľa za toto celé. No, oni nevedia, kto to píše. To je pekné, no, že... Ale na druhú stranu, že či ten František Šenigla akože náhodou nekandidoval tiež, lebo keď sa ho, tak, keď sa ho to takto dotklo... Dotklo, no. Možno, že sa... Priamo pri pečienke. Áno, ja. To, že či on sa náhodou naozaj, či to nezobral doslovne a sa bál, že bude treba odovzdať v bufete, vieš, no, že... No, že no. Alebo sa to bude dusiť. Jak ju nemal stvrdnotu. No bolo mu treba sa do tohto starať teraz. To by sa bál zase o iné jedlo. Ale čo je na tom pekné, že však oni sa aj tak v tom SND kuse proste kvôli niečomu žeru, no, navzájom. Čiže podľa mňa akože, že vôbec neprekvapujúce, že to dávajú akože v rámci menu, že už asi aj tí kuchári toho majú dosť, čo tam musia počúvať. A mne, ja len chcem povedať, že je to také, že sťažovať sa treba vedieť, že treba vedieť mať tú noblesu sťažovania, lebo ja len chcem povedať veľmi krátko, že bol taký pán, ktorý si objednal jedlo v reštaurácii, donesli mu to na stôl a on sa na to pozrel, zavolal si čašníka a mohol ho hneď spúcovať, ale on si to z noblesu vyklon povedal mu, že ochutnajte to jedlo. A ten čašník, čo, je to studené? Ochutnajte to jedlo, on pozeral. Zavodli sme dodať nejakú cibulku alebo niečo, však ochutnajte to. Mucha tam padla, že ochutnajte to. On, že, a kde máte lyžičko? On, aha. A toto je podľa mňa, takto by sa mali, tak si ja predstavujem, čo on je? Únia solistov opery, takto sa má sťažovať. No, toto je strašný marketér, povie, čo to je, čo ten dnes robí. Robí každému reklamu, ale všimli ste si, koľko odborových združení majú v Slovenskom národnom divadle a už len v opere? Divadle majú 8 odborových organizácií a v opere majú 3. Počúvajte, pripravte sa. Základná organizácia Únie odborového zväzu profesionálnych hudobníkov Slovenska pri zbore opery SND. Základná organizácia Únie odborového zväzu profesionálnych hudobníkov Slovenska solistov opery SND. A ešte ďalšie. Jednoducho, prečo my nemáme tu 5. odborové marketer, združenie. Teraz hovor. A keď si hovoril Tomáš, že treba sa vedieť sťažovať, treba sa vedieť sťažovať komu? Pretože ten pán Šeniga zorganizoval výlet a išiel sa sťažovať priamo predsedovi klubu priateľov talianskej opery. Vážne? Borisovi Kolárovi. To si vybral toho pravého. Mohli by sme sa len na chvíľku pristaviť pri názve Únia solistov. Že či to nie je niečo trošku ako drevené želiesko. Viete, že Únia solistov, jak sa môžu združiť ľudia, ktorí idú sami za seba. Že to je fond solidarity egomaniakov. Alebo turistický klub domasedov. Niečo také. Ale škandály v divadlách sa dejú bežne a vždycky niečo také vybehne na svetlo. Kedysi dávno sa stalo, na jednej dedine ochotníci zocvičili si divadlo, volalo sa to Obeť spovedného tajomstva. A hra spočívala v tom, že jeden človek zavraždil, vyspovedal sa farárovi,
Podozrenie padlo na farára a on nemohol, on vedel, kto je vrah, ale nemohol to prezradiť, lebo musel zachovať spovedné tajomstvo. No a divákov na dedine to tak rozčulilo, že vtrhli na javisko, začali kričať na toho vraha: "Svinia, nepriznáš sa?" On horko ťažko utiekol. No a potom aj počase dlhom ten farár z hodou okolností ho hral jeden veľmi šikovný ochotnícky herec, ktorý bol Žid. Keď chodil po dedine, tak sa mu všetci zdravili, pochválený buď Pán Ježiš Kristus, a nosili mu zo zakalačky výslušku. No a moja mama susedovi, ktorý tiež trhol na to javisko, povedala: "Ale Jožko, prosím ťa, však to bola hra, to sa nestalo naozaj." A on povedal: "Akože nie naozaj, ty si pritom nebola, ale ja som to videl na vlastné oči." V krátkosti, v krátkosti pohovorila. Pozdravujeme do režie. Ešte by som mohla. No ale že sa teda, ja naozaj len krátko, že sa vyjadrili niektorí zamestnanci už k tomu zásobovaniu v tom bufete, že popri tej dusenej či akej pečienke by z ponuky toho bufetu mali vyradiť aj zapečené krky, domáce tlačenky, plnené žalúdky a mozočky na tvrdo.